V nasledovnom videu si ukážeme, ako sa v Exceli robia výpočty s percentami. Prvá vec, chceme vypočítať, koľko percent je časť zo základu, preto použijeme vzorec rovná sa časť lomeno základ a výsledok naformátujeme ako percentá. Tie jednotlivé časti poznáme, základ, ten 100% celok ešte vyrátam. No a môžeme vytvoriť vzorec, nastavím sa rovná sa časť lomeno základ. Keďže vzorec sa bude kopírovať, z B4 musíme spraviť absolútny odkaz. Ak by niekto nevedel, robí sa to klávesou F4. Nezabudneme naformátovať ako percentá, ja dám aj 0,2 miesta, nakopírujem vzorec a príklad je dokončený. V druhom príklade poznáme platby za rok 2019, poznáme percento zmeny a chceme vypočítať platby pre rok 2020. Ak chceme základ zväčšiť alebo zmenšiť o x percent, použijeme vzorec rovná sa základ krát zátvorka 1 plus x percent koniec zátvorky. Výsledok naformatujeme ako jednotky, teda môžu to byť napríklad eurá, kusy, litre, počet osôb a tak ďalej. Čo je veľmi dôležité, vo vzorci je vždy znamienko plus. Ak sa hodnota bude znižovať o x percent, vtedy to znamienko mínus je uvedené pri tých percentách. Tak, poďme vyskúšať. Nastavíme sa rovná sa základ krát zátvorka 1 plus počet percent koniec zátvorky. Ten vzorec nakopírujeme a máme výsledok. Ešte raz ideme vyskúšať, prečo je dôležité, aby bolo vo vzorci vždy znamienko plus a keď znižujeme, aby percentá boli uvedené záporne. Jednak samozrejme kvôli tomu, že vzorec, ktorý sme vytvorili, môžeme nakopírovať na všetky položky bez ohľadu na to, či sa zvyšujú, znižujú alebo sú aj bez zmeny. No a druhá vec, keď budeme meniť percento zmeny v našom prípade, napríklad plyn nepôjde o 50% dole, ale o 50% hore, koľko vzorcov treba prerábať? Ani jeden. Stačí zmeniť vstupnú hodnotu a všetky vzorce sa na novo prepočítajú. V treťom príklade budeme počítať, o koľko percent je Ačko, väčšie alebo menšie ako Bčko. Vzorec je rovná sa A lomeno B minus 1 a výsledok naformátujeme ako percentá. Je veľmi dôležité si uvedomiť, že porovnávame Ačko voči Bčku, teda Ačko je nad zlomkovou čiarou a Bčko je pod zlomkovou čiarou. Správame si sumarizácie platieb za rok 2019 aj za rok 2020. No a v prvom výpočte ideme porovnávať rok 2020 voči roku 2019, preto nad zlomkovou čiarou bude súčet roku 2020, pod zlomkovou čiarou bude súčet roku 2019, nezabudneme minus 1, no a výsledok naformátujeme ako percentá, napríklad na 0,2 miesta. Výsledok je, že v roku 2020 budem platiť o 6,33% viac ako v roku 2019. Keby sme chceli vypočítať o koľko percent viac alebo menej, platím v roku 2019 voči roku 2020, tak opäť si dám pozor na to, že hore nad zlomkovou čiarou je suma roku 2019, lomeno pod zlomkovou čiarou je suma roku 2020, nezabudneme minus 1, no a opäť výsledok naformátujem ako percentá na 0,2. Znamienko mínus mi hovorí, že o koľko percent je menšia hodnota. Čiže v tomto príklade to interpretujeme. V roku 2019 platíme voči roku 2020 o 5,96% menej. V poslednom príklade budeme počítať, koľko jednotiek je x percent zo základu. Vzorec je rovná sa x percent krát základ. Výsledok naformatujeme ako jednotky.
Máme rozpočet na služobnú cestu, máme plánované podiely na jednotlivé položky, ideme vypočítať, rovná sa x% krát základ. Opäť nezabudnem F4 spraviť absolútny odkaz, aby sme mohli kopírovať vzorec. No a príklad je dokončený.